Vážené excelencie, vážení členovia diplomatického zboru, vážené dámy, vážení páni. Začal som mlčaním. Mlčíme, keď nevieme. Ale mlčíme aj vtedy, keď to bolí. Bolesť, zdedená, nevypovedaná, hlboká. Vyrastal som ako Róm na Slovensku a doma sa nehovorilo o tom, čo naši ľudia zažívali počas druhej svetovej vojny. Napriek tomu, že starí rodičia to zažili a pamätali. Tá ťarcha bola jednoducho priveľká, príliš bolestivá, príliš ťažko vyjadriteľná slovami a celkom paradoxne aj predmetom hanby. A tak sa mlčalo. Lenže mlčanie nás nechráni. Mlčanie bolesť predĺžuje, živí traumu a potichu ju odovzdáva ďalej. A dnes v našej spoločnosti pretrváva jeden paradox. Ak Róm prizná, že zažil diskrimináciu, musí zároveň priznať, že je Róm. A ak to je niečo, za čo sa naučil hanbiť, možno radšej zamlčí aj tú diskrimináciu. To predsa len tých zlých Rómov systém diskriminuje. Aj do koncentračných a pracovných táborov predsa išli len tí zlí. Tento mechanizmus mlčania a hanby si nesieme z generácie na generáciu. Ovplyvňuje našu interpretáciu minulosti, ale aj naše životy v súčasnosti. Poznám to z vlastnej skúsenosti. Po skončení obchodnej akadémie a štátniciach z angličtiny som stál na rázcestí známom mnohým Rómom. Mohol som ísť do biznisu, splynúť s davom a o svojej identite mlčať. Možno by ste ani neverili, koľko mladých Rómov vám dnes s istou hrdosťou povie: moji spolužiaci ani netušia, že som Róm. Alebo v práci si myslia, že som cudzinec. Pre mnohých je to akási definícia úspechu, byť neviditeľný, preklznúť a zostať v bezpečí. A hoci tomu rozumiem, rovnako viem aj, že to neurobí svet spravodlivejším pre tých, čo prídu po mne. Spravodlivejším ani slobodnejším. A preto som si zvolil inú cestu. Namiesto úniku o svojej príslušnosti k Rómom hovorím otvorene a bez vyzvania. Stojím tu a znova vystupujem z tieňa. Otvorene sa hlásim ku svojim ľuďom, k tým na okraji spoločnosti, všetkým stereotypom napriek. Pracovne venujem dnes svoju energiu predovšetkým budúcnosti. V nadácii Roma Education Fund sa snažíme vytvárať priestor pre rómske deti a mládež, aby mohli vyrastať s hrdosťou a identitou, ktorá nie je príťažou, ale zdrojom sily. Podporujeme ich v tom, aby poznali, kým sú a odkiaľ pochádzajú. Nemôžeme pozerať do budúcnosti bez uvedomenia si minulosti. Osobná úroveň však nemusí stačiť. Už to tu dnes zaznelo, ale potrebujeme naozaj miesta, kde pamäť môže zostať živá, potrebuje inštitúcie, ktoré jej dajú hlas a tvár. V Slovensku stále chýba dôstojné múzeum rómskej histórie a kultúry, inštitúcia, ktorá by chránila tieto príbehy, uctila si obete a poskytla ďalším generáciám priestor na spoznanie a uznanie vlastnej identity. Bez takéhoto miesta riskujeme, že o minulosť prídeme. Popri mojej hlavnej práci som tiež už mnoho rokov súčasťou iniciatívy Roma Split, ktorá každoročne oceňuje ľudí a inštitúcie, Rómov a nerómov, ktorí stavajú mosty, vytvárajú priestor pre vzájomnú úctu, dôstojnosť, spoluprácu a skutočné spolužitie. Lebo spolužitie nie je fráza. Je to každodenné rozhodnutie o žití spolu, s rešpektom a spoločnou zodpovednosťou za tento svet. Dnes, keď si pripomíname jednu z najtemnejších kapitol histórie, ma bolí o trochu viac, čo vidím okolo seba. Sme svedkami spájania, ale je to spájanie temných síl. Spájajú sa
aby volali po rozdelení, nerovnosti, segregácii. Popierajú minulosť, popierajú hrôzy fašizmu a nie je to len o skresľovaní histórie. Hovoríme o útoku na dôstojnosť obetí, na pamäť našich predkov, na samotné základy demokratickej spoločnosti. A preto má dnešné stretnutie zmysel nielen ako spomienka, ale aj ako záväzok. Spomínajme na minulosť a tvorme spolu budúcnosť. Tú, v ktorej už nebude vládnuť mlčanie. Budúcnosť, v ktorej mladí Rómovia a Rómky poznajú svoju históriu a môžu byť na ňu hrdí. Budúcnosť, v ktorej už rómske meno, jazyk alebo tmavá pokožka nebudú považované za dôvod na hanbu. Mojím príhovorom nechcem vyzývať k pomste. Pamäť nie je o pomste. Pamäť je o pravde a pravda je základom zmierenia. Bez pravdy nie je dôstojnosť a bez dôstojnosti nie je budúcnosť. Ďakujeme, že ste dnes tu. Ďakujeme, že nezabúdate. Mabistirem. Ďakujem.